Čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Roblox. Kámo, jak dlho som nehral v Roblox? Čo ti fúkam? No nevadí, mám tu nejaké lúžne mapy. A moja obľúbená zatiaľ čo je, sú títo ninja korytnáčky, čiže poďme si pozrieť, čo sa tam zmenilo nové, alebo respektíve nezmenilo. Uvidíme, čo to bude, alebo nebude. Takže dáme play. Jedou ťa! Kokso, jak to hučí? Ja to čo nemôžem nastaviť? Prečo? Čau chlapci, Oni sa tu tlčú. No nevaj, my zbírame keše, alebo vola... Prečo to nemôžem ovládať z myšku? Tam pôjdem potom, neskôr si pozrieť, ale čo máme toto? Eat up. No daj si, papaj. Papaj, napapaj sa, chalan. A ideme pozrieť von. Kámo, to pri... A tam som mal auto. Kde mám auto? Volá to mi čoro auto. Kámo, ja sa nehrám. Káš, čo si tu môžem si tu... A ja tu nemám love. Tu ideme pre... Tuto, ak sa nemýlim, tu by mali byť love. Dobre, tu máme love. A čo ďalej? Nechcem to, a prečo toto vyskakuje, nedá sa to vypnúť, voláko, napíšte mi dole do komentára, prosím. Aj tieto hnusné mapy, jak to mám povypínať? Kámo, tu som mal tuším moje fáro. Nemám tu moje fáro, tu nemám. No, mám, ale bez koles. Hrúza, ty vágo. Som sa tu dlho nemotal takto. No nie, dneska preštudírujeme, ale... A nesmiem si kupovať. Daj to preč. Kamaráde. No, konečne som zistil na to, jak to... Kámo, ale tu fakt je, že blbé to ovládanie. Prečo je to našipka? Jak sa to nastavuje? Môžeme utíkať. A tu som mal minulé jedného bossa. A ten ma sakramenský štval. Čuzoši, z vás padajú one. Makociny voláke. Kámo, to ti trvá. Voláky odolný, ty šmejdi. Dostanete na budku. No to som ako skapal, hej? Kámo, a môžem to nejako upgradeovať, alebo... Čo? Ja počkaj... Daj to do prdele, lebo má to fakt štve. Kámo, jak sa toto vypína? Za to. Bože, le si zazvykne na toto blbé ovládanie, to bude... Čo máme tuto dole? Máme sa tam ísť pozrieť? Kámo, ja mám to okolo, že si to tu môžem vystávať, ale... Jaj, počkaj, oni tu majú ten Izaja kanálik. Chlapci tu majú. Dobre, máme... A, 90... Ja tam... Kámo, ja mám teda veľa kešov. Fasa. No dobre, tak si toto ideme teda zariadiť. Tu majú chlapci herňu. Unlocked, fajn. Korytnáči, oný pán Cervi. Výborné. Tu má ešte máme dosť peniaz o 50, no. Kámo, tak ti poviem, zaraďovaní domácnosti to stojí lóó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 ó
Ešte si to prejdeme sem a chcelo by to voľa kedy keše schrasti, ne? Takže ide ma chrast. Tu mám voľaký ten blivaj. Čo je zoši? To je ako fakt sa to tu nedá
točí tá kamera. Máme keše, ďalšie keše. Mohol by som ísť teraz ako... Ale ideme šubojúvac. No. A len tomu dám teraz pokoj. A môžem dať cez budku týmto chlapcom, alebo... Dobre, tak sa tu ideme na tak ducha plne, oné, dosť. A ja mám nezdravý, len taký malý, len. Kámo, tak to mi veľa neostalo. A ešte jedna otázka, jak sa tu healujem? Alebo nehealujem? Aha, takže ja najprv to musím utiecť. Len si zebral love. Autokolek, jasné, len si kúpať za Robux si to, víš, Karle. No, čo máme tuto? Tele, aha, takže to si všetko môžeš kupovať. No jasné, že si to budem kupovať, to víš. Ja si to pekne všetko poodemýkam, síce bude to ste trpezlivosť a čas, ale ja si to všetko poviem. Kámo, Leonardo, no tak, o te volaj, aké oné questiky tu to plní, nemáš? Nemáš nič, alebo čo? No to nechcem. Ideme zebrať lúvy a ideme čo ven, alebo jakož. Počkaj, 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 ale však. Jako ja čo budem dostávať na budku od týchto, alebo... Kámoš mu ide, kámoš na pomoc, už mu ide, kámoš na pomoc, to nemyslíš vážne. Tak ako teraz... Takto, hej. Á, to je ako, čo je toto? Jako... Ešte som nedošiel na to, jak sa to hrá. Teda či to môže upgradovať alebo nemôže upgradovať, ale tak uvidíme, čo bude, respektive nebude, nebude. Takže uvidíme, kámo, čo má tak veľa HPček, pokiaľ keď to si to prvýkrát hral, tak oni papšajti toľko HPček nemali. Ale z neho padajú love. Šani, poď, ešte teba si podám. Tak ale prečo mu hen ten ide pomôcť, ja sa nehrám. Ačka, idem ti pomôcť, kámo. Tak jo, vypackáme tohto chalaniska. No moc mi neostáva, on má dosť veľa HPček, ale ja ich mám málo. Kámo, ale mi dáva, ale mi dáva. No, fasa. Prečo je taký slabý, kde sa to dá upgradeovať? Nemôžem si vylepšiť vlastnú post... A tu mám autíčka! No pekne, pekne, pekne. A teraz nesiem auta, ale ja si... Build your base level, have a level, weapon more. Aha, gamma toto... Aha, build your base level, weapon... Takže ja si toto najprv musím vybudovať, aby som akože mal lepší level. No tak to sa načakáme ešte. No tak si to tu vylepšíme teda. Dobre, bejsku má, alebo nemám ešte bejsku hotovú. Ukáž, tuto máme všetko. Moje pukance, kámo, ja by som zde vlastne pukancový stroj. Ukáž, iba je tuto horešaný. A tu si ešte môžem vylepšiť, alebo... A môžem. Kámo, tu tie sumy padajú jak... Workbench, pipes... Aha, takže ja si najprv musím bejsku postaviť a...
Tyvá, dobre to tu majú chlapci prešpekulované v tejto hre, to sa mi bude ľúbiť toto chlapci. Kámo, mne sa fakt ninja koritnačky ľúba. Ja si nemôžem pomôcť, akože ja som na tom vyrastal, na tom seriáli a odporúčam to pozrieť aj vám, puberťáci a sopláci. Ty kokso, ale to je vážne dobrý seriál. Ninja koritnačky a všetky diely. No čo, dáme si ešte cez držku, alebo... Počkaj. Au. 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 Kámo, počkaj, počkaj. Takto, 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 takto. Au, takže zase som skapal. Jo, dokážem, až ak ja, kde má zebra, ty one? Ja nemôžem tuto čakať, že... Je ze toto. Jak sa tomu na... Počkaj, môžem si uderiť, dobre, sa nemôžem. To kde mám zebrať ty love? Keď oni ma furt napadajú. No tak sa ideme motať po meste trocha. Au. Tak ale na čo čakáš, tak hej. Kámo, jaký má divný pohľad ten Leonardo. A ten mi za prdelu teraz uteká. Tak ty máš 145 HPček a ja ťa kašlem. Kámo, to ty ako čo má byť? Ide ti odpal do prdeli alebo tam? Ja to môžem. To je ako čo tu mám robiť, hej? No ja si platiť za to nebudem, že one? No ale tu si vyhozlaví, kámo, ja si za Robux si kupovať nebudem. Čo je to tvoje dovolače? Je to to takto, tu je ešte Game Pass. No výborne, môj pekný zlatý. Chlapci zelení. Aha, takže takto sa tu veci. Počkaj, tam ho volia aké keše. Chceme zebrať keše, túto je takto keše. Green screen, to ma ozaj zaujíma green screen, to ma nezajíma, ja potrebujem love. Rečo? Čo je toto? Rebirth. Čo sa stane? Ja. No tak to sa ozaj neoplatí. Čo to sú za všetko Robuxy? Žani, to ja keby si mal v robote za všetko pýtať peniaze, tak sa firma nedoplatí. Robuxy a blbosti. Ale dobre, ja daj pokoj, ja sa idem motať teraz po meste, ja chcem vedieť všetko, čo tu je. Respektíve není. Respektíve není. Tak ale, že nemôžem ako teraz, nie, ty nemôžem dať cez držku, lebo dajú cez držku mne. A čo ja ako teraz tu mám robiť? Haló, pomoc? Ja nevedela, čo to... Čo je toto? A dáš pokoj! Sakr, pracuje s chlapom. Toto nestien, to si nehaj ani k tomu fialovému onemu, to je boss, alebo čo je to? To bude asi boss, lenže... Keď dám na frak tomuto bossovi teraz... Co to tu... Môžem sa... Nemôžem sa kúknuť hore. Dá sa to tu nastaviť ovládaní na oné, na myšku? Au. Počkaj, tým aj koľko? No 355 HPček, to je akože ja s mojimi 109 HPčkami, to je ako čo tu spravím? Nespravím tu nič.
Čo sa stane, keď pojem sem? Ja sa tu môžem prasknúť. Aha. Au. Dobre. Jedeš, tak dávaj mu cez plot. Tak to ťa vypliaskám. Dúfam, že padne z teba volačo. Tak to vypliaskám ťa, prin. Ja vypliaskám ťa teraz tu. A kámo, už mu ide kámo na pomoc. Už mu ide kámo. Nemôžte ísť sem. A že by som dal obi dvoch? No tak to je ťažko, ale... Zem z toho jedného, čo sa... Už by mohla volať čo konečne pannu. No to... Love. Kámo, ja vás vyfackám všetkých tuto, jak ste. Au. No tak nič. Dobre. Takže na tých hnusákov teraz nemám. Plán B. Plán B. Dokončíme onu... túto moju skrýšu. Nakúpime love, všetko si to vyupgradujeme a na tých... oných strašákov pôjdeme neskôr šikám, ale to sa mi vážne ľubí, títo chlapci sa tu bijú. No dobro šteta, takže ideme to tu dokončiť. Mám voľakých tých 247 tisíc goldíkov, no tak dobrož. Takže kde ideme, dáme, tuto toto musíme vykrášliť všetko. Takže dávaj, míňaj moje ťažko zarobené vybojované love. Oh, tam hajzl tam majú. Môžem aj skákať, hej, tam som tedy vyskočiť nemohol. Prečo som tam vyskočiť nemohol? Dobre. Keše. Fajne, môžem tu voľačo robiť? Nemôžem tu voľačo robiť. Prečo? To prdeli. Však mám love, čo robíš? Dobre, kesku máme na 65%. A ako teraz čo? A zas nemám love, no to musíme ísť hore, one. Šani, očkaj, voľako sme sa tu. Zasekli sme sa. No tak. Toto máme cajku. Toto máme cajku. Takže musíme ísť hore. Ideme ešte na žgrlačí voľaký lúb. Lúb. Ale to by ma zaujímalo, hej to keď si otvorím, tak čo? Dobre, keď ešte... A toto sa ako... No počkaj, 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 počkaj. Toto nemôžem upgradeovať voľako, alebo... asi nie. Nevadí, zebereme si toto a ideme sem dole, tady je toto, tu vyskladáme to, fajnovo. Počkajme, tuto do tejto nej môžem ísť, fajn. A otvorí mi to ďalšiu miestnosť, a ešte koľko tých miestností mi to otvorí, však ja to to prdeli, nemáme love, nemáme, bože sakra, títo love tu chýbajú, jak v reálnom živote chýbajú love. No tak, ale však musím ísť ven. Tak to ideme von, vonkaný, tuto ní. A ideme sem, dobre, fajn, to mi, o, tá šipka ma tam sere, OK. No, naše vojne potrebuje veľa lovov. No, naše piesko odporu na 66%. Dobre, takže ideme pozrieť môj vozový park. No počkaj, ale však ja auta mám, ale prečo ich nemám zaparkované tuto venku? No jasné, ja si to nebudem kupovať, hej. Možno časom, keď budem milionár z YouTube-ových videí, potom si to možno kúpim, ale... Teraz to kupovať nebudem. A toto je čo? Small Electro... Čo tu môžu robiť vážne vecičky? Počkaj, jen tam mi svíti ešte 2180, môžem si to odneknúť, alebo čo to sa kraje? Drive vehicle for 1 minute. Aha, takže čo, kámo. A jedna otázka teraz nie. Kde ja sakra som mal auto? Počkaj, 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 počkaj. Haló? Áááá, tu máme vehikl. Výborné, kámo. To čo je? To sa jak príšerne šoferuje. Tak ale nemal som s tým. Kámo. A očkaj. Čo robíš?
Jaj. Haló, pomôcť, volá, čo sa stalo. Dobre, tak toto bola veľká blbosť. Dobre. Kámo, otočené rádení. Mňa šláhne. Nemôžem mi ho, ne? Takže jednu minútu musím vehiklu rádiť. Dobre, asi sa mi to tu odpočítava volade, alebo ako? Škoda, že nemôžem zrážať hen tých oných papšajtov. Nie sa mi to tu volade odpočítava, ale... No dobre, vozím sa po meste, ako jednu minútu. A ako, kde je môj dom? Kámo, ale tá kára ide vážne, dobre. Pozor, stromy. Á, tam máme domček. Ideme do domčeka, ideme pozrieť, či vám... Mi to ubralo minútku, alebo mi to minútku neubralo. No, tak, nič. Fajn, tu máme moju káru. Jako čo teraz? Dobre, auťak máme tu. Dúfam, že mi tam nikto neoškrie ten lag, lebo ma, šlak ma trafí. Haló? Ale tu mi... Zmizol... Aj však ja som... Tu mi týpek dlží 2100 honých goldov a on zmizol. On normálne... Regulárne zmizol. A zase mi to... Kámo, tak to nie, toto nie. Aha, nemôžem. Že by toto nebolo moje? Ako sa to podobá? No nič. Dobre, kámo, už mizím. Ale sa musím trafiť. Sa musím. Dobre, mizím. Čo zas robíš? Aha. Takto? Kámo, toto ovládanie je insane. Nič, berem roha, idem preč. Moje auto. Tak ale... No sa zabugovalo. No, konečne. Prečo sa tie bejsky podobajú? Toto je moja bejska. Má takú istú bejsku, jak ja. Dobre, auto nechám už tu. Toto je moja bejska. Sorry, kámo, nechcel som tam ísť. Ale tak smola štáva sa občas. No, no tu si Johnny, dlžíš mi love, hej. Vynik. Haló. Takže to... Ja dočka, že by to je prejepril, alebo... Jako... Nechápem. Ešte volačo, alebo... Ja tu... Zas nemám love! Bože, ty to love, čo ty to večný problém. Jak živote, nemáš love. Šani, ani ty to nevíš ovládať. Pozrite sa, čo tu chalan robí. Aha. Nemôžeš ísť do mojej bejsky, kámo. Nemôžeš. No
Aj zebra love a jete dokončiť hentam tie aprilo nilove, lebo však... Kámo, to je typická ženská auto, chlapa. Počkaj. Houston máme reproduce play for 10 minút. Čo mám robiť? Čo mám robiť? PVP. PVP. A ja nesmiem hrať PVP. Ja mám či inakšiu robotu. April, Ninové hľadi. Jako nechápem čo. Dobre, nevadí. Dobre chlapci a dievčatka, tuto to ukončíme. Vidíte, že moje bieske sa nezmenilo nič. A vrátime sa sem v ďalšom videjku. Čiže díky, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.